svetovú prezentáciu, čo budeme spraviť už zajtra. A sme trochu neskoro, ale teraz to cvičíme a ja budem poradiť herci, lebo ja som prvý šer. A teraz vám predstavím herci. Máme tu červená čiapočka. Vlk. Babička. Horár. Holub. A moja slečna bude mi pomáhať s tými poranenia. Chlapka. No tak. Začíname prvú cvičenie. Červená, červená, červená. Ahoj, babička. Ahoj, vnúčka. Ako sa?